Dobrý deň. Vítajte pri pilotnej časti podcastu Vycúvaj. Som rozmýšľal, ako začať túto pilotnú časť, keďže tých tém na rozprávanie by bolo veľmi veľa, ale skúsim urobiť úvodnú časť o tom, čo vlastne Vycúvaj je. Tak pre začiatok, Vycúvaj by som zaramcoval ako filozofiu. Filozofiu pohľadu na svet, v ktorej sa dosť intenzívne rieši egoizmus, vplyv egoizmu na formovanie spoločnosti, všetky jeho dopady, to, čím sme egoizmu vytvorili, kam sme tú spoločnosť dopracovali, aký svet sme stvorili. To je tak v stručnosti ten rámec, o čom by mala filozofia Vycúvaj byť. Budeme sa venovať určite rôznym témam, životným situáciám, rôznym oblastiam, od politiky, sociológie, náboženstva, medziľudských vzťahov, osobnostného rastu, pretože všetko táto filozofia zahŕňa. Ako sme k nej došli, alebo ako som k nej došiel? V podstate sme s kolegom Sonym túto filozofiu pomenovali Vycúvaj počas covidu, respektíve keď končil covid. A u mňa dozrelo nejaké také poznanie, že táto absurdita sveta predsa nemôže mať reálny základ. To, na čom je tento svet postavený, predsa nemôže byť realitou. K tomuto momentu došlo ani nie úplne zlomovo, ako skôr postupne. Dôležité asi povedať, že počas života som sa určite nesprával podľa filozofie Vycúvaj. Správal som sa presne tak, ako mi to teraz vlastne vadí, ako sa správajú ľudia často okolo mňa. Takže tiež často egoisticky, tiež často podľa vzorcov, či už ktoré máme z výchovy, máme ich nejakým spôsobom zdedené, alebo sú nám nejakým spôsobom nabalované postupne našim okolím. A my sa nimi v podstate riadíme automaticky na nejakej podvedomej úrovni. Určite to nie sú vedomé rozhodnutia. Tak a tu mi nahrávku prerušila moja egoistická mačka, ktorá síce už dostala papať, ale asi vyžadovala dezert, takže nedala pokoj. Takže tu máme živý príklad, čo robí egoizmus a môžeme pokračovať. Jedna malá vsúka. V podstate celý tento podcast bude robený ako nahrávanie mojich myšlienok. Preto to aj nazývam takou pracovnou verziou, že sú to hovory k sebe samému, ako parafráza na Marca Aurelia a jeho myšlienky k sebe samému. To znamená, to, nad čím momentálne uvažujem, o tom rozprávam a to nahrávam. Takže nejedná sa o žiadny scenár, podľa ktorého by som išiel, nič, čo by som čítal, mal pripravené. Takže sú to moje myšlienky, ktoré takto zo mňa vlastne idú a rozprávam o tom, čo práve mi napadne. Takže to len taká vsúka, že často sa tu môžem vracať k nejakým témam, preskakovať témy, z témy na tému a podobne. Takto isto to bude prebiehať aj pri dialógoch s kolegom. Takisto si nechystáme žiadne scenáre. Maximálne máme možno nejakú tému v hlave, ktorá momentálne nami rezonuje a chceme o nej rozprávať. Takže je to skôr taká voľná debata. Toto je voľná debata v podstate mňa samého so sebou. No, takže aby sme pokračovali. V ďalších častiach by sme sa určite chceli venovať jednotlivým témam a pokiaľ to bude možné uceliť. A v ďalšej téme určite bude, aby som porozprával niečo o sebe. Asi by všetkých zaujímalo, prečo majú počúvať práve tento podcast, kto im to hovorí, prečo im to hovorí, aké má pozadie, na základe akých skúseností to hovorí a podobne. Pretože dnes počúvate informácie z rôznych strán, niektorým dôverujete, niektorým nedôverujete. Takže ide o také moje skôr predstavenie sa, kto som, čo mám za sebou, čím som si prešiel životným príbehom,
vo veľa častiach môjho života sa dá nájsť potom niečo podobné, čo zažívajú aj ostatní. Takže to je vlastne tým cieľom, aby ľudia tam možno našli niečo podobné, čo zažívajú. A ako sa s tým dá naložiť, čo sa s tým dá urobiť, ako prípadne niektoré veci zmeniť, ako zmeniť svoje nastavenie, ako ďalej uvažovať, ako niektoré veci odblokovávať v sebe a podobne. Takže Vicúvaj v podstate začína spoveďou. Ale nie spoveďou, ako ju chápe náboženstvo, ale spoveďou k sebe samému. To znamená, že si musíme sa pozrieť na svoj život bez filtrov, musíme si ho zhodnotiť, čo sme urobili. Ak máme jednotlivé okamihy, ktoré nás nejakým spôsobom zasiahli a stále sa k ním vraciame v myšlienkach, tak je dôležité tie jednotlivé okamihy si rozobrať, čo sa tam udialo, v akom stave sme sa nachádzali, keď sme robili napríklad niektoré rozhodnutia a ako nás to ovplyvnilo. Na základe rôznej literatúry, ktorej je nespočetne už dnes, Sila prítomného okamihu, 4 dohody a podobne, sa viete v podstate dočítať alebo cez audioknihy počúvať rôzne tieto veci, ktoré budeme asi rozprávať aj v rámci Vicúvaj, pretože nie je to objavená Amerika, nič nové sme neobjavili v zásade. Ale také zasadenie trošku do kontextu, poukazovanie na absurdity a na tých absurditách sa dá pekne poukázať aj na ten hodnotový rebríček, ako ľudia máme nastavený, ako by prípadne mal ten rebríček možno vyzerať inak. Takže často budú takéto možno odvolávky na podobné diela znieť, budeme sa o ne možno takým spôsobom opierať, ale vždy budeme zasadzať do tej našej dennodennej reality. Preto považujem za dôležité v tej ďalšej časti predstaviť sám seba formou tej spovede, kde v podstate ja zhodnotím svoj život, na niektorých konkrétnych detailoch poukážem práve na tie možno zlé rozhodnutia, čo formovali, čo spôsobovala výchova, čo spôsobuje tlak okolia, čo spôsobuje kolektív, priatelia, aký to má vplyv na vzťahy, aký to má na partnerský vzťah, na priateľstva, na kolegiálne vzťahy a podobne. Takže veľmi rád by som v podstate tej ďalšej časti nadviazal, pokiaľ bude o to záujem, tak budem veľmi rád. A verím, že si tam niektoré inšpiratívne veci nájdete. Takže zatiaľ